Nine Krigovskej. Ďakujem. Ďakujem. Ďakujeme. Za to, že som mala tú možnosť byť členkou detského folklórneho súboru Letnička. Ďakujem. Ďakujem za všetko. Letnička je vždy jednička. Ďakujem. Ninka moja, ďakujem. Ďakujem. Milá Ninka, ďakujem, že si mojou milou, inšpirujúcou, úžasnou, vždy usmiatou kolegyňou. Spomienkuje, že sme všetci letničkári vďaka nej trávili veľmi pekné detstvo. Ďakujem. Ďakujem, Ninuš. Ďakujem, Nino. Ďakujem. Ďakujem za všetky tie roky, čo ste boli mojou trenérkou. Ďakujem za to najkrajšie detstvo. Ďaká letničke som si našla veľmi veľa kamarátov. Ďakujem. Ďakujeme. Viedla aj k vzájomnému rešpektu, úcte a porozumeniu. Moja Nina. Ďakujeme za všetko, čo ste pre nás v letničke urobili. Ďakujem. Ďakujeme. Ninka, ďakujem. Ďakujeme. Ďakujem. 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 Ja by som ti z celého srdca chcela poďakovať za krásne detstvo. Pani učiteľka Nina je veľmi milá. Lebo vďaka láske k folklóru, ktorú si nás ty naučila, sme neskôr našli aj našu spoločnú lásku. Nina, ďakujem ti za tvoju úžasnú celoživotnú prácu pre nás a pre naše mesto. Pre mňa je veľmi motivujúca tvoja trpezlivosť a cieľavedomosť, za čo ti veľmi pekne ďakujem. Milá mamka, ďakujem a som na teba veľmi hrdá. Ďakujeme, že si bola ako naša druhá mama. Tak bolo aj bude, že nie hora s horou sa stretávala, ale ľudia s ľuďmi sa vždy stretli a stretávať budú. Aj keď chodníky viedli horami, lúkami, dolinami, vždy došli k dedine, chalupe, k človeku. Pozdravili sa ľudia vo spolok, dobré slovo si povedali. Počastoval brat brata, gazda gazdu, priateľ priateľa. A tak sa zväzky obnovili i upevnili. Aj my sme sa stretávali a stretávame, aby sa srdcia všetkých naplňali spevom domoviny. Lebo taký odkaz nám zanechali naši otcovia, dedovia, aby sme vôňu domova čaro piesne rozdávali všade tam, kde žijú dobrí ľudia.